as I walk this great unknown. Questions come and questions go. Was there purpose for the pain? Did I cry these tears in vain? Som obyčajný človek. V živote sa naháňam za veľa vecami. No mnoho z týchto mojich behov nesmeruje k cieľu. Často sa v týchto behoch len zbytočne vysilujem. Ale ja nechcem bežať pre nesprávny cieľ. Chcem bežať pre niečo, čo môže naplniť mňa, ale aj iných. Tak bežím. Ale často nevládzem bežať. Musím si oddychnúť, zlyhávam, nemám silu. Mám pocit, že cieľ je veľmi ďaleko a pýtam sa, či dokážem bežať pre ten správny cieľ. Dokážem to, lebo to, prečo bežím, mi dáva silu. Ja chcem bežať pre Krista, lebo on mi dáva silu do všetkých mojich behov. Túžim, aby bol môj život behom pre jeho slávu. Chceš pre neho bežať aj ty?